Ďakujem. Tretím bodom je agentúra regionálneho rozvoja Prešovského samosprávneho kraja. Máme pred sebou jednak materiál a je tu medzi nami prítomný aj generálny riaditeľ pán Artur Beneš. Páči. Ďakujem vám pekne, takže máte v dôvodovej správe predložený materiál, kedy máme predkladané materiály, čo sa týka vstupu členstva mesta Levoča do agentúry regionálneho rozvoja Prešovského samosprávneho kraja. Táto organizácia bude podrobnejšie predstavená generálnym riaditeľom Arturom Benešom. Vychádzame z toho, že naozaj táto agentúra má za sebou už aj implementované v dobe rok 2007 až 2013, kedy dokázala implementovať v rámci Prešovského samosprávneho kraja 60 miliónov eur. Táto agentúra nám ponúkla tzv. Členstvo, kde bude to aj spomenuté samozrejme v príspevku, kde mesto Levoča by zaplatilo ročný príspevok 10 000 eur a jednalo by sa o, malo by to veľkú výhodu z toho titulu, že by sa jednalo o komplexné poskytovanie portfólia služieb v oblasti projektového managementu, a to už bezplatne, to znamená, že toto by bol jediný náklad zo strany mesta. Zároveň mesto bude mať dosah na riadenie agentúry prostredníctvom zástupcov orgánov agentúry PSK. Teraz by som naozaj nechal priestor generálnemu riaditeľovi Arturovi Benešovi, aby nám krátko si povedal o agentúre plus. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne za slovo aj za priestor, za účel predstavenia vlastne agentúry regionálneho rozvoja Prešovského samosprávneho kraja. Nechcem vás veľmi zaťažovať históriou, ale agentúra vznikla v roku 2003 ako príspevková organizácia Prešovského samosprávneho kraja. Po dvoch rokoch sa transformovala na Združenie právnických osôb, pričom zakladateľmi tohto združenia boli samotný Prešovský samosprávny kraj a Prešovská univerzita. Podotýkam hneď na začiatku, že agentúra je neziskového charakteru, to znamená, nie je to komerčná agentúra, ktorá robí za účelom profitu, ale vyslovene bola založená za účelom maximalizácie čerpania eurofondov, ktoré patria Prešovskému samosprávnemu kraju ako inštitúcii, ale zároveň aj mestám, obciám, neziskovým organizáciám, samozrejme aj súkromnému sektoru. Tak ako pán zástupca už povedal, v plánovacom období 2007-2013 agentúra zrealizovala, alebo ešte momentálne stále realizuje nejaké projekty v celkovom objeme približne 60 miliónov eur a skutočne to bolo z každého ročku trošku. Aj keď teda hlavne sa agentúra sústreduje na regionálny rozvoj, to znamená regionálny operačný program, po novom to bude integrovaný regionálny operačný program. Ďalej je to samozrejme operačný program životné prostredie, operačný program ľudské zdroje, ale pôsobíme aj v cezhraničných medzinárodných štruktúrach, to znamená spracovávame projekty aj na úrovni slovensko-polskej spolupráce alebo na úrovni slovensko-maďarsko-ukrajinsko-rumunskej spolupráce. Spracovali sme projekty do rôznych finančných grantov, finančných mechanizmov, či je to švajčiarsky finančný mechanizmus alebo norský finančný mechanizmus. Samotná agentúra je konečným prijímateľom ďalších finančných prostriedkov z celoeurópskych programov. Bývalý Interreg 4C, ktorý sa teraz volá Interreg Europe, alebo ďalší program Central Europe, čiže agentúra má pomerne široké portfólio, v súčasnosti zamestnáva 20 kvalifikovaných pracovníkov, ktorí od rána do večera skutočne riešia iba projekty, projektový management, identifikáciu rôznych projektových zámerov pre partnerov agentúry, následne spracovaním žiadosti o NFP až po podávanie žiadosti o platbu a monitorovacie správy. Tým, že samozrejme to portfólio je komplexné, čiže zabezpečujeme aj procesy verejného obstarávania vo vzťahu k tým, ktorým konkrétnym žiadostiam o NFP alebo tým, ktorým konkrétnym projektom, máme v podstate tri také oddelenia alebo tri odbory, by som to už nazval. Jeden odbor je vyslovene zameraný na slovenské eurofondy, to znamená eurofondy, ktoré sú riadené ministerstvami, riadiacimi orgánmi a sprostredkovateľskými orgánmi v Bratislave. Potom je to odbor medzinárodnej spolupráce. Tam patria tie spomínané programy medzinárodnej alebo cezhraničnej spolupráce. A potom je to v podstate odbor, ktorý má na starosti ekonomické analýzy, verejné obstarávanie a podobné záležitosti. Takže pred pol rokom
má najvyšší orgán agentúry regionálneho rozvoja Prešovského samosprávneho kraja, čím je zbor zástupcov, poveril, aby som teda vypracoval nejakú komplexnú ponuku a ponúkol možnú účasť mestám v Prešovskom samosprávnom kraji, aby sa stali riadnymi členmi tohto združenia. Dlho sme diskutovali o tom, že vlastne akú váhu máme dať tým jednotlivým členským príspevkom. Nakoniec sme vychádzali z toho, že Prešovský samosprávny kraj financuje ročne chod tejto agentúry v objeme 330 000 eur. A toto sme prepočítali na počet obyvateľov a na počet obyvateľov v jednotlivých mestách. A tak nám vyšla tabuľka, kde sme si teda rozdelili podľa počtu obyvateľov jednotlivé mesta. Mesto Levoča spadá do tej kategórie do 15 000 obyvateľov, čiže je tam ten najmenší členský príspevok ročný vo výške 10 000 eur. V podstate tým, že by sa mesto Levoča stala členom agentúry regionálneho rozvoja, má dve základné povinnosti. Jedna povinnosť je samozrejme zaplatiť ten členský ročný príspevok a druhá povinnosť je nominovať svojho zástupcu do jednotlivých orgánov agentúry. O tom, že vlastne v ktorom orgáne bude reprezentant mesta Prešov rozhodne na svojom najbližšom zasadnutí zbor zástupcov. Máme v podstate tri takéto orgány. Jeden orgán je zbor zástupcov, ktorý má strategický charakter, ktorý schvaľuje strategické smerovanie agentúry. Druhý orgán je správna rada, ktorá sa schádza raz za kvartál a vyhodnocuje činnosť agentúry. A tretím orgánom je dozorná rada, ktorá má na starosti vlastne kontrolnú činnosť celej agentúry ako takej. V súčasnosti môžem povedať, že preberli rôzne zastupiteľstva v rôznych mestách. Vstup do agentúry už je schválený v meste Svidník, v meste Vranov, v meste Sabinov, v meste Prešov a v meste Svit. Momentálne je na programe u vás v mestnom zastupiteľstva vstup mesta Levoča do tejto agentúry. V štvrtok je na programe v zastupiteľstve mesta Lipany. To znamená, oslovili sme všetky mestá, v podstate očakávame, že tých 8-9 miest sa stane našimi členmi a čo vlastne ponúkame? Ponúkame komplexné portfólio služieb pre jednotlivé mestá, to znamená, za ten ročný členský príspevok sme pripravení v úvodzovkách roku na vnesenie povedať všetko, čo vám na očiach vidíme v rámci eurofondov, spraviť, napísať, zariadiť, odimplementovať, odúčtovať, obstarať tak, aby sme odbremenili vlastne tou náročnou administratívnou a byrokratickou činnosťou jednotlivé úseky alebo jednotlivé odbory na jednotlivých mestských úradoch. V podstate sme otvorili akékoľvek spolupráce, čiže my určite nebudeme ten orgán, ktorý bude určovať mestu alebo mestám, že do čoho majú ísť alebo do čoho nemajú ísť. O tom si musia rozhodnúť samotné mesta a mestské zastupiteľstva a vedenia mesta. My sme tu na to, aby na základe týchto rozhodnutí sme poskytli komplexný balík služieb na to, aby ten projekt bol úspešný, a to neznamená len, aby bol úspešný vo vzťahu k tomu, že bude schválený, ale to, aby bol aj úspešne implementovaný a zrealizovaný v spokojnosti jednotlivých členov agentúry regionálneho rozvoja. Takže asi to na začiatku objavu. Keď ste mali nejaké otázky, tak som tu nazval, som... Ďakujem, samozrejme otvoríme aj diskusiu, ja vlastne môžem, a vlastne aj pán poslanec Čurila ako poslanci VUC máme s ním skúsenosť a po úspechu tejto agentúry môžem ja potvrdiť, že čerpaní finančných prostriedkov pri rôznych programoch bola táto agentúra mimoriadne úspešná, takže naozaj to môžem iba potvrdiť. Nech sa páči, pán poslanec Rovec. Chcel sa opýtať pána inžiniera, či aj v iných župách funguje takéto organizácie. Či je to len také novum zo strany prešovskej župy? Nie je to novum. V každej župe fungujú organizácie nášho typu, ale v každej župe sa to riešili iným spôsobom. To znamená, že nie všade je presne ten istý presne tá istá schéma spolupráce ako Prešovskom samosprávnom kraji. To znamená, niekde sú to nezávislé organizácie, kde ad hoc si objednávajú služby a platia za to, niekde priamo podliehajú jednotlivým samosprávnym krajom, čiže každý samosprávny kraj to rieši iným spôsobom. Do diskusie sa prihlásila pani poslankyňa Turáková. Nech sa páči. Pýtam, že 60 miliónov eur, ktoré ste získali, boli použité iba v meste Prešov, alebo ste konkrétne?
Nie, my sme v prvom rade agentúra, ktorá slúžila pre potreby Prešovského samosprávneho kraja, pretože Prešovský samosprávny kraj je náš zakladateľ. My sme v tomto plánovacom období zrekonštruovali možno 30 škôl v rámci celého kraja. Sme zrekonštruovali niekoľko desiatkov kultúrnych ustanovizní, sme zrekonštruovali sociálne domovy a v prvom rade sme robili teda pre Prešovský samosprávny kraj ako nášho zakladateľa. Tým pádom, že by sa rozšírilo to portfólio od nových členov, to znamená o mesta ako také, tak tým pádom vlastne budeme robiť tie isté činnosti, čo sme doteraz vykonávali pre Prešovský samosprávny kraj, budeme robiť aj pre tých jednotlivých členov, to znamená tie mesta. Ale samozrejme, doplňujúco, tie jednotlivé projekty boli umiestňované v mestách a obciach Prešovského samosprávneho kraja. Lebo je dobré, že je Prešovský samosprávny kraj, ale je dobré, že to je dobré. Takže čo niečo robili za ten čas? Prosím? Či ste aj prevedol, či Myslím si, že nie. Dobre, pán poslanec Čuriel, nechce páči. Krátko, pretože som bol pri kreovaní, keď sa táto inštitúcia zakladala, aj dokonca som bol v orgánoch s panom generálnym riaditeľom, sme úzko spolupracovali. Chcem povedať, že tak, ako je to aj tu na tej správe, že za to minulé rozpočtové obdobie pomoci rozpočtovým bolo skutočne táto agentúra mimo je neúspešná. Ale hlavne, čo chcem ja to vyjazniť, že ten úspech je skrátka preto, že tak sa kolega pýtal, Prešovský samosprávny kraj veľmi správne zareagoval a si vytvoril túto inštitúciu, ktorá pôsobila. Ale Prešovský samosprávny kraj určite je v tomto smere najúspešnejší zo všetkých krajov. Ja ako bývalý poslanec môžem a pán primátor určite ako poslanec potvrdí, že nemám uvedenie, ale aj zastupiteľstvo vždy bola taká filozofia, že VUC nikdy nehralo sa len na svoju zriadovateľskú poslednosť, ale vždy hľadalo alebo vnímalo, že je treba pomôcť aj na teritoriu svojho kraja, aj týmto hlavne mestám samosprávam, ktoré nesú zriadovateľské poslednosti. Toto bola taká filozofia, ktorá stále je a preto aj tá aktivita, myslím si, že z toho ako je vplyvá. Z toho praktického hľadiska treba, že ten návrh je veľmi korektný, pretože 10 000 eur to nevykrýva ani osobné náklady ani kvalifikované osoby a mesto nemá ani tie možnosti tak, aby mohlo si vybudovať ten systém alebo aparát a ideme do nového rozpočtu obdobia. Myslím si, že táto ponuka je veľmi korektná, dokonca aj pokladám za veľmi výhodnú a tie referencie a skúsenosti, ktoré je, keďže sa jedná o inštitúcia, ktorá je pôsobí pod našou ľudskou, ako určite mali by môj akceptovať a prijať. Ďakujem s faktickou, pán Vasnica. Ďakujem pekne, bo doplňam, čo sa týka v rámci nového programovacieho obdobia v rámci roku, tak mesto Lovoča nie na začiatku roka, ak bolo vyzvané, tak sme doplnili, sme vytvorili určitý zásobník aktivít, ktoré by sme chceli v ďalšom programovacom období realizovať. Samozrejme, z toho zásobníka potom v rámci reálnosti a možnosti budeme to posúvať ďalej. A ten systém implementácie bude veľmi náročný. My každý myšlienku, každý jeden projektový zámer musíme predložiť na riadiaci orgán SOR, potom zasada rada partnerstva a keď to postupí ďalej cez radu partnerstva, tak to ide na samotný riadiaci orgán, ktorý sa vytvoruje ministerstvo v rámci Slovenskej republiky. A až po odobrení tohto programu a tohto návrhu sa to vráti znova naspäť a vtedy môžeme začať tvoriť nejaký projekt, projektovú dokumentáciu a následne to posláme zase kolečkom SOR, Rada partnerstva, riadiaci orgán. Takže naozaj nejaké trojstupňové riadenie a naozaj mesto vlastnými kapacitami toto už nebude môcť zvládať a presne ako hovoril pán poslanec Čurila predo mnou, jednoducho zaplatiť v dnešnej dobe možno vyššie 10 000 eur a zaplatiť kvalitného projektového manažera, tak a jedna nedokážem ho zaplatiť a dva, naozaj jeden človek sám nezmôže nič, lebo naozaj je to lepšie, výhodnejšie, keď pracuje nejaký tým odborníkov a manažérov projektových na jednom mieste. Ďakujem, pán poslanec Ľubotomár. Ďakujem. Ja mám jednu na margo tejto veci. Koľko miest a obcí momentálne je v programe zapojené? 6. 8. Podľa môjho reálneho odhadu by malo byť 8 miest od 1. januára, 8 miest členom agentúry regionálneho rozvoja, plus Prešovský samosprávny kraj ako inštitúcia, ako taká, plus Prešovská univerzita a samozrejme máme ďalšie zmluvy s obcami Prešovského samosprávneho kraja o spolupráci. Dobre, v poriadku. Bolo tam spomínané v priebehu toho opravdovaného obdobia, to by tu 2013 bolo vyčerpané 60 miliónov eur. Koľko
konkrétnych programov toho objemu balíka bolo vykonaný, ako zrealizovaný. 60 miliónov eur. A to je finančná čiastka, ale koľko? A kusov? Kusov? Projektov. To teraz by som strieval odpas a určite to bude viac ako 100. Pretože keď si zoberieme, že vlastne kdo bolo regionálny operačný program a tam boli maximálne objemy 2,5 milióna, tak ako... Poriadku, to je na tých 6 obcí, čo bolo teraz alebo miest zúčastnení, na to sa to robilo? Nie, nechápame sa. My sme v roku 2007-2013 80% našej činnosti pozostávala na projekty, ktoré sme robili pre Prešovský samosprávny kraj, ale pod Prešovským samosprávnym krajom si musíte predstaviť 100 škôl, 60 sociálnych domov, 80 kultúrnych zariadení, takéto cesty, onaké cesty, čiže vlastne my sme robili konkrétny projekt pre hotelovú akadémiu Kežmarok, pre domov sociálnych služieb, Kalinov a tak ďalej, ale je to pre Prešovský samosprávny kraj ako pre zriaďovateľa. Samozrejme, na základe tohto ešte by som doplnil, že vlastne tá naša pomoc, alebo teda tá naša spolupráca nie je len pre mestský úrad alebo mesto Levoča ako také, ale aj pre inštitúcie, ktoré spadajú pod priame riadenie mesta Levoča. Tak, ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Dobrý deň, ja len toľko. Ja som presvedčený o efektivnosti spolupráce s javitorovým mestom, mestom agentúrou. Ale jedna otázka, bych o tom, alebo pýtam sa pána riaditeľa, že vlastne mesto bude mať dve povinnosti. Ako by to bolo v prípade zániku členstva? V podstate mesto pristúpi ku stanovám, ktoré sú schválené zborom zástupcov. Tým, že vlastne dneska je taký masívnejší náraz tých členov, tak v decembri budú vypracované nové stanovy, ktoré už budú šité aj na tých konkrétnych členov, ktorí si to odsúhlasili v zastupiteľstve, že teda pristúpili do agentúry. A vlastne agentúra funguje na základe týchto stanov. To znamená, stanova je jasne napísané, ako vzniká členstvo. Členstvo vzniká na základe žiadosti následného schválenia v zastupiteľstve. A členstvo zaniká tým, že pán primátor ako štatutárny predstaviteľ mesta Levoča, alebo keď sa uznesie zastupiteľstvo, jednoducho dá výpoveď z tejto agentúry alebo výpoveď z toho členstva a tam beží Levo, tam mám taký pocit, že 3 mesiace a mesto že nebude členom. To znamená, že po roku, keď vy zistíte, že táto spolupráca nefunguje, a zaviažete pána primátora, aby ste vystúpili z agentúry regionálneho rozvoja, tak pán primátor nám pošle list, respektíve zboru zástupcov, že vystupujú a tam beží tá výpovedná lehota. A teraz keď nám pamäť nepamätá, je 3 mesiace. Ďakujem. Pani poslanky, Lidia Ruzeniaková. Ako členka komisie cestovne jednotnávodské, teda podporuje takisto členstvo v tejto agentúre, majú dobré výsledky, len by som ešte možno odporúčala zamyslieť sa na spôsobom platenia členského. Mne sa pozdáva systém, ktorý je v maske u nás, napríklad, že sa platí členské nejaké nabývateľa plus percentá z každého úspešného projektu. Tento rok to už asi nezmeníme, ale do budúcna možno, že či by nebolo dobre uvažovať na tým, aby bola nejaká paušálna suma a nejaká suma, ktorá bude viazaná na to, či mesto bolo alebo nebolo úspešné v predkladaných projektoch. Na zváženie, v tejto chvíli je od nízkoho. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Miro. Ja sa chcem opýtať, že či tá agentúra pomáha mestám s tými projektami, ako že im zadáva, že ktoré projekty z tej Európskej únie budú dané, alebo mesto žiada vašu agentúru, na čo budú dávať tie projekty, tie peniaze sa na tie projekty. V podstate dneska sme mali poradu na agentúre a sme si povedali, že máme v tom trošku chaos, pretože teraz je taký ten proces, že vstupujú noví a ešte nevstúpili a budú vstupovať a už sme vlastne v novom programovom období a už vychádzajú nejaké výzvy. Ja som sa rozprával s pánom zástupcom po telefóne, dokonca už ste nás aj navštívili konkrétne v jednom projekte, čiže malo by to fungovať tak, že mesto si povie, že jeden pracovník mestského úradu bude zodpovedný za komunikáciu s agentúrou ako takou.
a ľudia zamestnaní v agentúre, ako náhle budú vedieť, že sa pripravujú nejaké nové výzvy, tak pošle nejakú stručnú informáciu do toho mesta, že takéto výzvy sú a keď máte záujem sa zapojiť, tak nás kontaktujte a poďme sa rozprávať o tom, že v jakej forme sa zapájame. Hej? Čiže takto, keď to bude, tak to bude mať nejakú hlavu a petu a bude to nejaké systematické. Teraz to nie je systematické, sa vám priznám, pretože vychádzajú výzvy a teraz neviem, komu to mám ponúkať a komu to ešte nemám ponúkať, pretože ešte stále sú otvorené tie zastupiteľstvá a nevieme, že či teda budú tie niektoré mesta členmi alebo nebudú, ale sme sa dneska zhodli na tom, že od 1. januára to musí mať nejakú hlavu a petu, to znamená, každé mesto bude mať zodpovedného pracovníka, ktorý bude zodpovedný za komunikáciu s agentúrou a v agentúre každý vedúci odboru bude vedieť, že s kým má komunikovať tú, ktorú požiadal. Dobre, ďakujem. V prípade, že už sa nikto nehlási do diskusie, myslím, že to bolo zodpovedané na všetky otázky. Dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo je člen po mesta Levočova agentúre regionálneho rozvoja Prešovského samosprávneho kraja s sídlom Prostielska 117A v Prešove. Je tam pičo zverejnené, pičo, takže nech sa páči, pani poslanci, poslanky, nehlasujem. Ďakujem.